No ako moja životná cesta je asi dosť taká vykyvová, že raz hore, raz dole, a raz som veľká silná kresťanka. Som veriaci, aj keď som v mladšom veku chodil do kostola iba kvôli rodičom. A potom som obyčajný odpadlík, alebo nie ani odpadlík, ale proste v tom bahne sa hrabem. Proste veľakrát som zveril svoj život do rúk Panny Márie alebo Pána Ježiša, keď som sa pomodlil pred tou dávkou a pichol som si s úplnou istotou, že ma nezabije, že Pán Ježiš sa postará o mňa, že ma proste podrží. Ale nemyslím si, že keby som s ním mohol takto hovoriť, že by mi to schválil. Skutečně dějou se tu zázraky a doslova se tu lámou srdce. Myslím si, že když se tady zlomilo moje srdce, tak se musí zlomit už srdce každýho. Lipnovská hora to je niečo pre mňa, tá hora, ktorá je najbližšie k nebu. Čo to dnes vlastne pre nás znamená nebo? A zda priestor planéta šrotu z vesmírneho výskumu. A predsa pohľadom na nebo sa vynorí čosi ako spomienka na domov. A tomuto nebu, domovu, kráľuješ. Ty svoje bolesti a to všecko, tady se to nechá, člověk tu načerpe sílu a má sílu skutečně ten měsíc prostě žít prostě naplno sa, má ten měsíc nad čím přemýšlet. Neviem, čo by som povedal, len to, že je super mama, že sa o mňa stará a že robí všetko preto, aby sme sa potom raz spolu stretli v nebi. A chcem povedať, aby všetci prišli sem na horu Zvír, okusili tu naozaj tú veľkú lásku Panny Márie a odniesli si taký úžasný pokoj, aký si odnášam ja teraz. Mária, Matka naša, prosíme ťa, vypros láskou všetkých okolo nás. Sloboda, po ktorej sme do onoho povestného novembra tak túžili, nás mnohých skôr zaskočila ako naplnila. Namiesto pohody nastalo hľadanie a neistota, kam sa vlastne obrátiť, komu veriť. Hora Zvír odrazu zasvietila do tejto prítomnosti ako maják. Pevný bod a zároveň liek. Zaujal tu pokoj takmer hmatateľný. Vstúpil do duše bez zaklopania, ako by pohľadil rozorvané vnútro. A v srdci akoby z neurčitej hmly sa pod vedením neba vynárali súvislosti a istota. Poznanie, ktoré prišlo ako dar, ako svetlo. Panna Mária mi povedala, moje drahé deti, pýtate sa, prečo som prišla. Tento svätý deň vám chcem odpovedať. Prišla som preto, aby som vám pripomenula, že ste boli stvorení pre lásku. Chcem vás naučiť žiť pre lásku. Chceš nás naučiť žiť pre lásku. Myslím, že dnes už pojmu láska vôbec nerozumieme. A predsa je v každom z nás po nej akási hmlistá túžba. Kde si za hranicami nášho vedomia ju tušíme a radi by sme ju uchopili do rúk. Ale len ničíme ten vánok božského tepla. Šliapeme po kvetoch a v reptaní a hneve zbierame horké plody svojich omylov. A predsa každý deň, na každom kroku nás oslovuješ krehkým pozvaním lásky. Gram heroínu stojí okolo 1400-1200 korún. Postupne som musel začať klamať, okrádať ľudí, aby som na to vedel zohnať, zakladať svoje veci, ničiť svojich rodičov, sám seba. Vás to žene furt zháňať si peniaze, to je jedno. Vtedy, keď už ste závislí vlastne na tom aj psychicky, aj fyzicky, vtedy vám to je jedno, či by ste aj zabili človeka, alebo nie. Když dojde k tomu odpadu vlastně od víry, takže vlastně celý svět se hroutí, lidi hledají, přijde nějaká povodeň, lidem to sebere barák a oni jsou schopní páchat sebevraždy, prostě ty lidi jsou hotoví. Nemají absolutně smysl života. Veľa narkomanov to nezvláda, vracia sa stále k droge naspäť, pretože to nevedia zvládnuť a nedá sa to zvládnuť bez pomoci, určite nie. Dosť často sa prechádzam po cintoríne a je
veľmi smutné, že skoro všade, keď na to pozriem, je meno nejakého môjho priateľa, mladého priateľa, ktorý nemusel zomrieť. Mamka sa za mňa prihovorala a zachránila mi moju dceru, ktorá mi spadla z 5. poschodia na hlavu. A je tu medzi nami a je zdravá. Vôbec, keby sa vôbec nič nezmenilo. Ja by som... Proste nemám slovo. Ďakujem Márii a Bohu, že ma zmenil. Bože, buď nám svetlom v tejto tme. Kto ste, vy, čo vediete vojnu aj proti nenarodeným a chcete svetu vládnuť so svojím globálnym bratstvom, bez Boha, s vašim právom na zlo, s vašim elektronickým otroctvom a siahaním na voľnosť Božích detí. Môžeme. Vaším Bohom je len biznis, zisky a trhy, banky a kreditné karty sú tou klietkou, v ktorej nás chcete uväzniť. Vo vašej trblietavej priepasti.